Premiér Robert Fico zverejnil na svojom Facebooku reakciu na iniciatívu opozície, ktorá plánuje žiadať vyslovenie nedôvery jeho vláde. V statuse Fico oznámil, že v pondelok odcestuje na oficiálnu návštevu Turecka, následne sa zúčastní Svetového ekonomického fóra v Davose, pričom sa na Slovensko vráti až vo štvrtok. K otázke mimoriadnej schôdze parlamentu, ktorú opozícia plánuje zvolať na 21. januára 2025, Fico uviedol, že ako predseda vlády sa jej zúčastní a odporučí koaličným poslancom zabezpečiť uznášania schopnosť parlamentu. Na záver pripomenul slová slávneho maršála: a bude bordel. Premiér sa vyjadril, že v prípade mimoriadnej schôdze sa zúčastní osobne a bude ďalej brániť svoju vládu. Vyzval členov vládnej koalície, aby podporili jej stabilitu a ukázali jednotu. Fico zdôraznil, že tento krok považuje za kľúčový a svojím postojom ukazuje, že je pripravený na výzvy, ktoré mu opozícia pripravila. Budeme radi, ak sa zapojíte do diskusie v komentároch a vyjadríte svoj názor. Ak sa vám video páčilo, budeme radi, ak nás budete aj odoberať a sledovať ďalej. Politika denne.